tou blúzkou som prišla prvá ja. Ešte mi ju aj pochválila. Potom sme sa o týždeň neskôr stretli na káve. A hádaj, čo mala na sebe? No tú blúzku. Ako, nie moju, hej, ale úplne rovnakú. Chápeš? Už mi to urobila minimálne trikrát. Najskôr s nohavicami. Potom to bol kabát, vieš, ten pekný, ten bežový. No a potom kvetinové šaty, plavky. Klobúk. Šestkrát mi to urobila. A vždy sa pritom tvárila, že tie veci si na mne nikdy nevšimla. Počúvaš ma vôbec? Čo? Čo som hovorila? No, že ste vypili 6 káv? Ty čo robíš? Čítam článok. O čom? O tichu. Údajne lieči. To je nejaká blbosť. No, veci z Cambridge si to nemyslia. A ako lieči? Človek by mal denne minimálne 10 minút v absolútnom tichu meditovať. Pomáha to psychickému zdraviu. Aha. Tak to skúsme. Fakt? No. Sedem! Kúpila si rovnakú kabelku. Ale kde?